Čaujte, to je Dodo a vítajte pri Dodo's Cooking. Dnes budeme pripravovať holandskú omáčku pre lososa a špargel. Pre dnešnú prípravu budeme potrebovať maslo, vajce, sol, korenie, citrón, špargel a losos. Prvý krok na prípravu je rozpustiť dva kusy masla. Na malom ohni tieto kusky masla potrebujeme rozpustiť, kým nebudú kompletne rozpustené. Pre rýchlejšie rozpustenie to môžete aj drviť, lebo týmto spôsobom tieto molekuly sa viac rýchlejšie rozdelia a rýchlejšie sa to potom rozpustí. Po niekoľkých minútach miešania nám podarilo maslo roztopiť. Keďže sme ho už rozpustili, to maslo, už len počkáme pár minút, kým sa tuk neoddelí od vody. Tak ďalší krok je rozbiť a oddeliť žltky od bielok, lebo na holandskú mačku potrebujeme iba žltky. Uj. Toto som pokazil. Pred chvíľkou ste videli môj pekný fail pri oddeľovaní. Celý žltok sa mi rozpadol. Tak toto nerobte, treba to jemne a s rozumom. Uj. A ďalší fail. Tak sa nám podarilo už konečne robiť dve žltky bez problémov, bez komplikácií. A sa ti to podarilo? Jemne oddeľovať, jemne rozbiť. Keď je mnoho týchto spôsobov na oddeľovanie vajec, ja som si vybral práve ten na vyberanie holými rukami. To je, vybereme vajíčko, teda žltok, a to zabereme aj prebytočný bielok, tak ho nechám odkvapkať z ruky a potom len bielok hodím do, teda žltok hodím do druhej misky. Môžete si to aj zjednodušiť s prehazovaním z ruky do ruky. Tam sa vám aj rýchlejšie toto oddelia vajca. Teraz sa rýchlo vrátime k maslu. Na vrchu by už mal byť tento tuk a na spodku biela tekutina by mal je voda. Treba to vypúšťať opatrne, aby sa nám náhodou do hrnca
nedostala voda, lebo voda je úplně zbytočná v varení. Ta bílá voda na spodku, teda ta bílá hmota, tak to tam už, tak to je voda. To tam nedávajte. Lebo my chceme len čisté maslo. Varení holandské omáčky by maslo nemalo byť teplejšie ako 45 stupňov. Vyzerá to, že je to moc horúce. Kým vychladne maslo, zatiaľ pripravíme špargľu. Prvý krok je pri očistovaní špargli. Je to najprv ošúpať od šupiek, ktoré sú moc tvrdé, aby sa vám len zasekávali medzi zubami. Tak, aby sa nám špargla zmestila do hrnca, sme už ju narezali, očistili, rozdelili a špargla je pripravená na varenie. Kým sa vrátime k omáčke, si pripravíme rúru na lososa. Teplotu nastavíme na 180 stupňov. Tak keby maslo bolo teplejšie ako tých 45 stupňov, tak by sme namiesto holandskej omáčky by sme mali iba nechcenú praženicu. Ako môjmu otcovi sa to podarilo na prvý krát. Ešte pred prípravou si zohrejeme vodu, lebo na to ňou budeme akože miešať veci. Maslo a vajca. No to bude nám zohrievať parou. Ešte predtým, počas zohrievania, tam dáme štipku soli, korenia a citrón. Musíte dodať sílu. Čo? Treba do toho dať sílu. Tou sílou pomiešaní tieto žltka. Pozorite sa, ako už pekne zhustli. Po rozmiešaní dáme tú misku na tú vodu a paparitom prilievame maslo. Pozorite sa, ako nám to tu pekne rastie a hustne. A vďaka tomu maslu nám aj mení farbu na svetlejšiu. Už len posledné zamiešanie a omáčku máme hotovú. Zatiaľ, kým nám zavrie tu voda na špargel, sa zatiaľ dáme na grill a posypeme ryba týmto korením na ryby.
chutí. Dáme na lososov citronovou mačerinu dĺžku s cesnakom. A počkáme. A teda a dáme tuto špargolu na špargele do variacej vody. Špargola už sa varie, losos je v grile a my si teraz ideme zahrať karty. Teraz si kontrolujeme lososa. Vyzerá dobre. Ale už parkrajmu, to som asi zle zavrel. To už sa varí. Šparkla je hotová, losos je hotový, omáčka je hotová. A ideme servírovať. Tak to už je všetko hotové. Tak to už naservírujeme. Tak. Standardčo. Ujaj! Toto tak leželo. Rýchlo ste do studenej vody. Rada pre poslucháčov? Ty keď je to otočené na stranu, ľudí to žal. Trochu sme sa popalili, ale všetko je hotové, varené, naservírované. A môžeme? Jesť. Všetko je hotové. Dobrú chuť.